A je tu štedrý večer. Večer, keď si pripomíname narodenie Ježiša Krista. Počas svojho pozemského života Ježiš Kristus urobil veľa dobra a zázrakov. Noc jeho narodenia je aj nocou dobrej vôle, radosti z darčekov a štedrosti. Toľko biedy pod horami však málo kto zažil, ako chudobný košikár so svojimi synmi Jankom a Paľkom. Košikár, pretože bol veľmi chorý, nepredával. A vyzeralo to tak, že príchod Ježiška budú oslavovať nielen bez darčekov, ale aj o hlade. Nezostalo im teda nič iné, len ísť popod okná a koledovať. Chlapci mali hlásky ani zvončeky. Vďačne im otvorili dvere, keď u susedov zanúotili: Narodil sa Kristus Pán, radujme sa, veselme sa. Ďakujeme vám. Kde nemali oveľa viac ako košikár, z úprimného srdca obdarovali deti. Ďakujeme, gazdina. Narodil sa Kristus Pán, radujme sa. Ale tam, kde oplývajú bohatstvom, nezriedka sa priplieta aj najväčšia lakomosť. Obišli už celú dedinu, ale v košíku toho veľa nemali. Smutnejšie Vianoce sme ešte nezažili. Čo keby sme obišli aj horské samoty nad dedinou? Možno nám bude šťastie viac žičiť. Poďme. Asi sme zišli z cesty. Nikde žiadne chalupy. Kto vie, či sa odtiaľto vôbec dostaneme. Paľko, počul si to tiež? Srnčie mláďa sa chytilo do pasce nastavenej pytliakmi. Ako ho zachrániť? Tu je každá rada dobrá. Kde sa vzala, tu sa vzala, zrazu stojí na snehovej planine malinká chalúbka. Buď vítaný, kto s dobrým úmyslom prichádzaš. Sláva, sme zachránení. Našli sme zranené srnča. Pomôžte nám. Viem o vašej biede. Poznám i vaše dobré srdcia. Dnes je svätá noc. Narodil sa Spasiteľ. Pozrite sa, aj vás Ježiško odmenil, čo sa dnes narodil. A skôr, ako by si narátal do 10, kúzlo pominulo a všetko vôkol bolo ako predtým. Dnes je noc plná prekvapení. Ľudia a príroda sú si bližší ako inokedy. Chlapci, urobili ste dobrý skutok. S Bohom a ďakujeme. Keď prišli domov, čakalo ich ešte ďalšie vianočné prekvapenie. Košíkár, dopočuli sme sa o tvojom tovare veľa dobrého.
A tak prichádzame zďaleka, aby sme od teba odkúpili všetky prútené výrobky. A už nakladajú všetok tovar na kupcov voz. A tak sa nakoniec stalo, že tento štedrý večer bol zo všetkých večerov naozaj najštedrejší a najkrajší, aký kedy Janko s Paľkom zažili. Za ich dobré skutky sa im dostalo Božieho požehnania.